Ako sa máš? To je moja vlastne otázka na teba. Ako sa máš? Normálne, úprimne, skús mi napísať, ako sa máš. A vidíš, že už vlastne držím karty, ktoré sú vlastne znamenia. A vy už viete všetci, že keď toto ako je na stole, že bude vlastne podľa znamení na týždeň. Teraz je to vlastne na týždeň 43, čiže od 20.10. do 26.10. Pýtam sa preto, ako sa máš, lebo ja sa nemám až tak dobre. Mám teda, ako by som to povedala, mám 2 diagnózy naraz. Zápal nosných dutín a koronu. Najprv to bolo zápal nosných dutín a teraz je to korona. Ako dáva mi to zabrať? Poviem pravdu. A aj to počuť, že keď chvíľku rozprávam, hneď sa zadýcham, takže určite mi to odpustíš. Dobre. Karty sú premiešané, ja si ich dám teda nabok a budem brať vlastne tak, ako to vyšlo. Takže prvé znamenie je baran. Prvé znamenie je vždy vlastne baran, ako v zverokruhu. No. A neboj sa, nebudem namiešavať tie karty, potrebujem jednu kartu s palicami, veľká arkána a tak ďalej. Takže nemyslí si, pohár máme. Nemyslí si, že budem vlastne si namiešavať, čo sa mi páči a čo sa mi nepáči. No, ale všetko to ide pekne. Ale poháre už máme. Veľkú arkánu takisto, palice, meče máme. Čo potrebujem? Minca. No, takže, čo ťa vlastne čaká, áno? Kde je tá? Tak v Lastene v týždni 43, čiže od 20 do 10, čo to trepem, od 20.10. do 26.10. Čomu sa venovať, čo ťa čaká a tak ďalej, ako to bude s emóciami a tak ďalej a tak ďalej. A určite mi tu nechaj lásku. Tak v tomto týždni možno, že niekedy, nie niekedy, ale celý týždeň si radšej zahryzni do jazyka. Občas je mlčať zlato. No a v tomto prípade teda v 43. týždni vlastne to platí pre teba dvojnásobne. City. City tam budú skvelé. City, pocity v partnerstve, to bude jedna báseň. To vlastne nemusíme ani rozoberať, čo sa týka tvojich cieľov. Niečo začneš. Možno máš nejakú ambíciu, no a to by bolo fajn v tomto týždni, ktorý vlastne nasleduje 20.10. až 26.10. tak by to trebalo vlastne nejakým spôsobom začať komunikácia, budú konflikty, komunikácia, možno nejaký rozchod, možno nejaké ťažké výzvy. To bude ako pre teba veľmi veľká výzva. Komunikácia, možno čakajú konflikty, ktoré naozaj zabolia. No a čo sa týka práce, v práci si jednička, pokiaľ prácu nemáš, snaž sa ďalej. Pokiaľ prácu máš, takisto snaž sa, ukazuj, že ty na to máš, nemusíš sa akože pchať do zadku, toto naozaj nemám rada, ale ukazuj sa vo svetle, že ti to ide, že si najlepší, najlepšia, OK? Takže vlastne to je ten tvoj týždeň,
43 a očakávam like. No, najprv si premiešam karty a ide nám znamenie, idem pekne po poriadku. Rak. Takže, takisto ráci, čo vás čaká, neminie v týždni 43, čiže od 20.10. do 26.10. Pokiaľ uvidíš, že si beriem karty, dávam naspäť a beriem, není to žiadne namiešavanie si kariet, ale potrebujem z každej farby jednu a takisto aj z veľkej arkány. OK, typické pre rakov. Tak, táto patrí sem. Meče. A čo ešte nemáme? Poháre. Tu. No, takže. Tu ide byť výklad vlastne pre teba. Pokiaľ si rak, mesiac. To je vlastne tá hlavná téma na týždeň 43. Pozri sa, aj keď je tam z niečoho strach, ono to vlastne nič nie je také. Vieš, v noci sa javí ulica iným spôsobom ako cez deň. Takže vlastne nemusíš mať strach, aj keď vlastne ten chodníček nevidíš, hej? On tam je, ver mi, on tam je. Takže ja si myslím, že v týždni 43 vykroč normálne pevne, bez toho, aby ti niekto nahnal strach. No a ideme vlastne ďalej. Tvoje ciele, ambície, to sú neskutočne ťa zaťažujú teraz, takže si daj pohov. Čo sa týka financií, kariéra, tak to máš vlastne absolútna spokojnosť, nemusíš sa báť. Ja som tiež rak, ale čo ja viem, že či ja som spokojná? Mne tam niečo chýba v práci, nie je to na 100%. Možno, že je to myslené, že oni s tebou sú veľmi spokojní. OK. Tak, ideme ďalej. Budeš mať možno nejaký konflikt s človekom vzdušného znamenia, to znamená blíženec, váha alebo vodnár. Možno vo veku tvojom, takže možno sa týmto konfliktom tak trošku vyhnúť. Nekonať splášenie. Myslím, čo sa týka nejakých komunikácií alebo konfliktov, hej, nie je vhodné vybuchnúť, hej. No a čo sa týka tvojich citov, pocitov, čo dostaneš, tak to je všetko krásne, nádherné pocity a emócie, vlastne, ktoré budeš cítiť, budú ti vrátené späť. Nemáš to zlé, milý rak, milá račica. Ďakujem za pozornosť, ale ešte predtým, ako odídeš, daj mi like. Nič ťa to nestojí. Mňa to stojí trošku energie, tak ty mi daj na oplátku like. Ďakujem. No, pokračujeme ďalej so znamením leva. Keď si lev, určite mi nechaj like. Teba to nič nestojí, mňa to stojí energiu. Teba to stojí len jedno ťuknutie. Tak určite budem rada. Takže, milý lev, tvoj týždeň 43 od 20.10. do 26.10. Potrebujem všetky farby a jednu kartu z veľkej arkány, čiže určite si nemyslím, že si tie karty nejakým spôsobom namiešávam, ale potrebujem naozaj všetky.
Čo ešte tam máme? Nemáme ešte pentakle. No a hneď je tu. OK. No, takže máme všetkých 5. Čo som si tu všimla, z veľkej arkány ti vyšla karta smrť. Neboj sa, ako to neznamená, že niečo zomrie alebo niečo. To skôr znamená, že prichádzaš vlastne do bodu, keď potrebuješ niečo v svojom živote mililev zmeniť. Takže je tam transformácia. Môžeš začať v tomto týždni 43 a určite neoľutuješ. Ale to je zvláštna karta, pozri sa. To dieťa, vidíš, ako to krásne ukazuje tú transformáciu, táto karta. Dieťa ako pozerá, nie je ani veselé, ani smutné, skôr také zahľadené. Pri nej je smrtka s kosou a ako keby jej mama už, vieme, má tu YouTube ako nezdrbe. No a ideme vlastne ďalej. Čo sa týka financií tvojich v týždni 43, to začne vlastne ako všetko, tie energie začínajú v týždni 43. Áno, všetky tieto energie. Nie, že sa všetko zomelie v týždni 43, takže tie energie vlastne začínajú. Ono to všetko ako pokračuje, nadväzuje na seba, čiže určite, až ma nesleduješ, tak to naprav. Máme tu vlastne 6 pentaklov, ktorá vlastne hovorí o tom, že pozor, univerzum ti veľmi rád dá, ale aj vezme, hej? Ono, možno ľudia, ktorí vlastne ktorí vlastne rozumejú tarotovým kartám, ma môžu za to zhejtovať. Ale ja to tak proste chápem. Prečo akože táto chce pani a to univerzum dáva len jednej z nich. Takže vlastne rozumieme si, čo tým chcem povedať. Čo sa týka financií, určite tam nejaká podpora bude. Možno nejaká odmena predvianočná, vianočná, čo ja viem, ale rob vždy tak, aby si tú odmenu zaslúžila, ok? Takže, milé levy, pokračujeme vlastne s vašimi citmi. Ok, niečo nechať tak, už by bolo na čase. Tak či tak ti to jedného krásneho dňa, tu máš znova, hej, ako potvrdzovacia karta. Niečo treba ukončiť, niečo treba začať. No pozri, aké mám suché. No to je hnusné. Dobre, budeme sa tváriť, že to nevidíš. Tak či tak jedného krásneho dňa to budeš musieť ukončiť. Pokiaľ to neukončíš, ty už vieš, že to chceš ako ukončiť, hej. Máš v sebe nejaké city, nejaké pocity, by som povedala, ktoré musia ísť konečne preč. No a tento týždeň je vlastne vhodná doba na to, aby si to začala, ok? Niečo, ja nehovorím, že hneď v 43. týždni treba ako s tým skončiť koniec. Ono je to nejaký istý proces, takže ok. Tvoja ambície, ciele, no ono to príde rýchlo, hej, tak treba byť pripravená na tie tvoje ciele, hej, ako príde istá myšlienka a ono to príde ako vietor, hej, možno aj nové správy k tomu vlastne dostaneš, takže ono to tiež, ona vyzerá ako moja bývalá kamoška. No. A čo tu máme vlastne o komunikácii alebo konfliktoch, takže pozor. Stane sa ti krivda,
alebo ty budeš niekomu krivdiť, hej? Ja neviem, kde sa vidíš, to už musíš vidieť ty. Vidíš sa tu, alebo tu, áno? Takže ono to treba trošku sa nad tým povzniesť, hej? Ono to budeš čakať, ono to príde, niekto ti bude chcieť uškodiť, niekto bude chcieť za akým spôsobom nad tebou v úvodzovkách vyhrať. No ale ty si na to pripravený, takže smelo ako do toho vieš odpinknúť ten úder, takže stále to slovo, takže, už mi to ide na nervy, ale ty dáš like. Takže. Takže máme tu blížencov, ahoj. Milá blíženkyňa, milý blíženec, no. Takisto upozorním hneď dopredu, že potrebujem karty z každej farby jednu a takisto aj z veľkej arkány. Možno, že to bude vyzerať, že si karty namiešavam, ale nie je to tak. OK, ideme na to. Tvoj týždeň 43 od 20.10. do 26.10. Aké energie v tvojom živote začínajú a tak ďalej. No, takže poďme na to. Máme palice, máme... OK, to sú dosť podobné karty, ktoré som... Tu už máme poháre. Čo ešte potrebujeme? Mince, že? Ale tu máme tiež... Nie, to nie. Máme meče... To je veľká arkána, to máme už, niekedy to aj trvá, áno. Veľká arkána, poháre už máme palice, máme veľkú arkánu, nemáme pentakle, takže myslím, že máme všetko, že? OK. No. Tak, vždy začínam vlastne s veľkou arkánou. Milý blíženec, máš tu... kto to bol? Aké znamenie? Rak. Takisto vyšlo z veľkej arkány mesiac vyšiel, no a to znamená, že niečo urobiť ti robí... Strach má veľké oči. Povedzme si to tak, hej? Strach má veľké oči. Takže vyhoď tento týždeň strach, zabudni na to slovo a iba odvážne do všetkého sa trepať. Odvážne. Dobre? Lebo strach je veľmi, veľmi zlým radcom. Pokiaľ sa bojíš, tak nikdy to neskúsiš. No dobre, ideme vlastne na malú arkánu. Máme tu, tuším, všetky farby. A áno, no dobre. Tak, nejaká komunikácia začne vlastne nejaký konflikt, alebo môže sa to týkať nejaké výzvy s človekom, ktorý je od teba mladší, alebo v znamení blíženec, váha alebo vodnár. Ja si skôr myslím, že táto karta naznačuje nejaký začínajúci konflikt. No, čo sa týka nejakých tvojich cieľov, ambícií, absolútne dobre. Absolútne dobre. Máš tu vlastne dôvod na radosť. Splní sa ti to, takže v týždni 43 určite začne svoje ciele, vlastne pripravuj svoje ciele
a daj sa na tú cestu, ok? Pretože na konci dňa budeš oslavovať, budeš sa tešiť, budeš tančiť. Čo sa týka tvojich emócií, pocitov, pozor na nejaké precitlivené reakcie, ale určite dávaj ľuďom pocítiť, tým ľuďom, ktorých máš naozaj rada rád, že patria do tvojho života. Povedz to slovko ďakujem, ok? No a čo sa týka vlastne nejakých financií, v 43. týždni tá energia začína byť fantastická. Fantastická, tvoja práca sa konečne ako vyplatila. Určite si budeš zbierať svoje ovocie, až nemáš prácu. Tak ju dostaneš už čoskoro, pretože tie energie v týždni 43 začínajú. Ok, ja sa celkom teším, toto bolo celkom fajn. Nejaké varovania tu nemám, nejaké zvláštne, možno, že tá hádka s človekom, alebo nejaký konflikt, alebo môže to znamenať začínajúca výzva, hej, ale no, možno, že budeš robiť isté rozhodnutia, v ktorých si vlastne ešte stále nováčičkou, takže nevidím tu nič zlé. Tak príjemný týždeň. Pokračujem škorpiónom. Takže až si škorpiónka, vítaj. Nezabúdaj na like. Mňa to povzbudzuje moju prácu, ako robiť to ďalej. No, nejak ma serie ten obrus. OK. Teba upozorním takisto. Nebudem si namiešavať karty, potrebujem karty vlastne z každej farby, takisto jednu z veľkej arkány. Tak ideme na to, aké energie sa začínajú v týždni 43, čiže od 20.10. do 26.10. Tak máme tu z veľkej arkány, máme tu poháre. Máme tu veľkú arkánu, nie, máme tu palice. Pohára už máme, že potrebujeme meče a ešte potrebujem mince, ktoré sú už tu. Takže ideme na to, stále začínam veľkou arkánou. Takže, milí škorpióni, máme tu vlastne celkom fajn kartu z veľkej arkány. Je to vlastne nejaký, pokiaľ si žena, tak sa to týka nejakého tvojho rastu, ale aj keď si muž. Je tu nejaký rast, možno tie materinské pudy a tak ďalej, nejaká ochranárska energia na teba čaká, alebo respektíve začne v týždni 43, tak pozrieme samozrejme na city, na financie, pozrieme na city, to bolo čudné. No ale teraz pozrieme na financie. Predošlé znamenie, tuším, bol blíženec, takisto mal túto kartu, blíženec. Je to nádherná karta, pretože tvoja usilovnosť sa konečne začína vyplácať, konečne si to začínajú všímať. Práca, čo sa týka v práci, čo sa týka financií, to bude celkom skvelé. Čiže začína vlastne to byť fajn. Čo fajn? Skvelé. Pokiaľ máš preskočený úvod, občas vydávam divné zvuky, ale to preto, lebo mám zapalnostný dutín plus korona, ako mňa to úplne že zložilo, ale snažím sa, hej. No, čo je to vlastne páža
páža mečov. To je proste nejaká tvoja komunikácia, ktorá vlastne nebude až tak vyspelá, takže trošku premýšľať, možno začínajúci konflikt, ale ja mám pocit, že tá komunikácia nebude na úrovni vlastne také, pozor, aby z teba sa nestalo proste trucovité dieťa, áno? Čo tu máme? No, tak ako by som vlastne povedala alebo obratila túto negatívnu kartu, čo sa týka nejakých pocitov, emócií, na kartu pozitívnu. No ja neviem, ako je dosť pesimistická, rozmýšľaš momentálne tak pesimisticky. Ty len vidíš, čo sa nepodarilo v tej láske, ale skús sa pozrieť, čo sa podarilo, hej, ako možno bol rozchod, možno si po rozchode, ale ono to si sa zober to tak, že od toho človeka, ktorého si vlastne mala v živote, si sa mala niečo naučiť. Takže až tak pesimisticky to nemusíš brať. Ty už nepoznáš cestu nikde ani doľava, ani rovno, ani nikam, hej? Ale pozri sa, máš tu most. Určite ti to pomôže prejsť na tú druhú stranu, tam, kde je tá krásna labuť. Čo predstavuje labuť? Labuť predstavuje lásku. Áno, oni aj také srdiečko krásne vytvárajú, keď sú dve labute, že? No a čo sa týka vlastne tvojich cieľov, pozri, ty si urobila komplet všetko, čo trebalo. Ty vlastne už to zmeniť nevieš a nemôžeš, čiže už len stačí vyčkávať, že ako to pôjde ďalej. Ty vlastne máš ako isté ciele, respektíve už si vlastne tá prvá myšlienka, že toto chcem dosiahnuť, vlastne už bola. Áno, niečo si preto urobila a teraz musíš vyčkávať, pretože zase komplet všetko nevieme ovplyvniť ako my sami. Takže toľko pre teba. Nezabúdaj na like. No a máme tu na rade ryby. Tak, milé rybky, ahoj, vítam ťa pri tomto videu. Ty máš až príliš veľa energie, počúvaj ma. Ale ide o to, že ja dávam svoju energiu a ty taký ťuk s prstom na ten like. To by bolo pekné. No. Upozorním aj teba, je to vlastne výklad na týždeň, alebo nie výklad, ale začínajúce sa energie v tvojom živote v týždni 43, čiže od 20.10. do 26.10. Ideme na to, možno budeš mať pocit, že si namiešavam karty, ale ja potrebujem jednu vlastne z každej farby plus z veľkej arkány. Takže tu máme meče, áno. Potrebujeme mince, čo ešte máme, poháre, že? Ešte potrebujeme poháre. No je to tu. Fajn, máme všetko, čo potrebujeme. No. Tak, milé ryby, vždy začínam u každého znamenia alebo pri každom znamení veľkou arkánou. Takže, milá ryba, nezabudaj na like. Máš tu kartu, ktorá hovorí o tom, že istá kapitola v tvojom živote
bude úspešne dokončená a myslím si, že môžeš úspešne otvoriť novú kapitolu tvojho života v týždni 43. Čo sa týka tvojich cieľov alebo máš isté ambície, začínaj, vidíš? Končiť, začať? Začínať, hej? Čo sa týka možno nejakých emócií, pozor na precitlivosť, hej, nereaguj veľmi, veľmi citlivo na isté veci. To sa týka toho týždňa. Nemusíš to chápať, že od teraz už, ale ja to poviem ako, hej, za každým to varujem. Začínajúca sa energia, pretože viem, že isté energie sa nedajú. Napríklad táto sa nedá dnes niečo ukončiť, zajtra hneď začneme niečo nové. Hoď by sa to mohlo, ale to sú vlastne začínajúce sa energie, ale v tomto týždni pozor na to, aby ti niekto nehral na city. Povedz ľuďom, ktorých máš naozaj rada, že ich máš rada, že ti sa to stoja a tak ďalej. Čo sa týka financií, no budeš musieť ešte popracovať. Pokiaľ chceš začať nejakú novú kariéru, pracuj na tom. Ono to vlastne vždy sa oplatí. Hej, pretože tu končíš už úspešne, tu začínaš, no a budeš sa ďalej snažiť, hej? No. A isté konflikty necháš konečne za dverami, buchneš im pred nosom, hej, tým konfliktom. Niekedy konflikty sa vyriešiť nedajú, nemáme na to vplyv, zabudnú na to, hej, choď z nejakej rozbúrenej vody do takej tichšej, aspoň skús v tomto týždni 43 viac k tomu výkladu alebo horoskopu, alebo ako to mám nazvať. Nemám čo dodať. Príjemný týždeň. Nezabúdaj na like. Čaute bíci. Aj pre vás tu mám začínajúce sa energie, ktoré vlastne začnú v týždni 43, čiže od 20.10. do 26.10. Ale to si povieme, že čo vlastne začína a na čo si vlastne v tomto týždni dať pozor. Pozrieme na nejaké emócie, pozrieme teda na lásku, hej, v inom zmysle slova, alebo na nejaké ciele, na nejakú prácu, financie a tak ďalej. Určite si nebudem namiešavať karty, potrebujem z každej farby a potrebujem aj vlastne z veľkej arkány, čiže potrebujem 5 kariet a ty mi dáš, kým ja budem hľadať, ktorá prvá príde, to musím zobrať a ty mi dáš zatiaľ like. To bola vlastne z veľkej arkány. Palice už máme meče. Čo ešte máme? Poháre, že? Poháre ešte potrebujem. Celkom fajn poháre. To vlastne je naozaj veľmi pekná karta. Bože, kde je tá z veľkej arkány? Pretože ja začínam veľkou arkánou vždy. No, dúfam, že like už tam svieti. Tak, nesúdime, hej, ostatných. V tomto týždni táto karta hovorí, to nie je začínajúca sa energia, ale skôr mi to našepkáva, že táto karta
ti hovorí nesúď. V tomto týždni nesúď. Proste ber ľudí tak, ako sú. Čo sa týka vlastne tvojich nejakých cieľov, ambícií, tak je to také, no, sa rozhodujem, aký mám cieľ, akú mám ambíciu, čo mám vlastne robiť, ktorý cieľ je pre mňa vhodný, takže ešte si vo fáze uvažovania, čo nie je až tak zlé. Nie je to zlé. To je vlastne začínajúca sa energia od týždňa 43. Ono to vlastne stále pokračuje, na seba nadväzuje. Určite ma sleduj, aby ti neušlo žiadne vlastne video. Vychádza niečo podobné, ako teraz točím každú nedeľu, takže určite ma sleduj. Čo sa týka vlastne financií, kariéry, nebudeš mať s tým problém. Ako pozri sa, nedržíš sa šialene tých peňazí, nebudeš ani rozhadzovať. Taká stálica to vlastne bude, hej, ako či sa ti to páči, alebo nie. To ja už neviem. Určite mi to napíš do komentára. Čo sa týka ty budeš mať, alebo bude začínajúci konflikt, alebo už je ten konflikt tu, ale tváriš sa, že neexistuje. Vieš čo? Ja by som to na tvojom mieste až tak silno neignorovala, pretože ono sa to k tebe vráti a možno vieš, odignorovaný problém alebo nejaký konflikt alebo nejaká hádka alebo čokoľvek, keď si rozumieme, hej. No a ono to vlastne, keď sa nedorieši teraz, tak buď o týždeň alebo o rok. Ono si ťa to počká, takže vieš, čo máš robiť, čo sa týka pocitov, emócií, lásky, vzťahov, to bude na jednotku, môžeš sa tešiť. Tak čo mám k tomu vlastne povedať, hej? Nesúdiť a nezatvárať pred problémom oči. Vlastne len to je také varovanie. Čo sa týka vzťahov, tam to bude fakt na jednotku. Môžeš sa tešiť. Začínajú krásne energie u teba. Už mám like? Napíš mi to do komentov. Príjemný týždeň. No vítam ťa, strelec. Tak, poďme pozrieť. Upozorňujem, nebudem si namiešavať karty, potrebujem z každej farby jednu, plus z veľkej arkány, čiže dokopy 5. No a aké začínajú energie u teba budúci týždeň, čiže v týždni 43, teda od 20.10. do 26.10. No a poďme si to vlastne pozrieť teraz. Kým budem vyberať tie karty, ktorá príde prvá, musím to zobrať ako z farby alebo z veľkej arkány. Ty, kým budeš čakať, určite mi nechaj like. No, hneď je to po poradí. No, už som to zakrikla, čo potrebujeme. Ešte potrebujeme poháre. Takže hľadáme poháre. To sú ale veľké karty. Nie. No, kde sú poháre? Nie, poháre. A teraz sme to dokašľali. Tu sú poháre. Teda, čo ešte potrebujeme? Potrebujeme pentakle. Takže tu máme pentakle a keď nájdem ešte, tak musím zobrať pentakle. Dúfam, že to nepopletiem. Nie. A nie. Fajn. No tak sa nič nestalo, ty mi to odpustíš. Dúfam, že tam like už mám. No, ideme vlastne hneď na to. Vyberám si preto som to dala nabok, pretože je to z veľkej arkány a ja potrebujem prvú kartu ako veľkú arkánu. Takže, strelci. Energie, ktoré začínajú v roku. V týždni
43, čiže od 20.10. do 26.10. sú perfektné, pretože konečne budeš vedieť ovládať seba, svoju situáciu ostatných. Takže toto je naozaj skvelá karta. Máš komplet všetko, čo potrebuješ. Nebať sa ísť do nových vecí. Univerzum ti pomáha. Univerzum stojí pri tebe. Smelo do toho, čo sa týka. Teraz financií je tam stabilita. To malo, tuším, aj znamenie bík. Stabilita. Nič nebudú akože šialene vysoké výdavky alebo šialene, čo ja viem, rozumieme si, čo sa týka tvojich cieľov, začínaj ciele svoje v tomto týždni si plniť, pretože budeš na konci dňa spokojná. Čo sa týka vzťahov, je tam bomba, radosť, obojsmerné, to je všetko, hej, není to len, čo sa týka z jednej strany, z oboch strán, je tam akože to skvelé všetko. Čo sa týka nejakých konfliktov, komunikácií, niekde zatváraš oči tam, kde by bolo vhodné otvoriť, konečne to doriešiť, vykomunikovať. Možno je to pre teba nejaká výzva a možno sa treba zbaviť človeka, ktorý rozhodnúť sa a zbaviť sa človeka, pretože robí ti stres, máš s ním konflikt, zbaviť sa ho. To je vlastne pre teba všetko. Nič také zvláštne, ale čo sa mi vlastne páčilo je, z veľkej arkány máš krásnu kartu, máš všetko, len sa treba pootáčať, áno, okolo seba. Máš komplet všetko, keď chceš začať niečo nové. A nemusí to byť nové. Ty vieš teraz ako krásne ťahať nitkami, tak využi to. Niekedy musíme byť aj hnusný. Už mám like? Sa pýtam. Krásny týždeň. Čaute, vodnári. No. Tak potrebujem vlastne 5 kariet, jednu veľkú arkánu, teda jednu kartu z veľkej arkány a potom z každej jednej farby. No a vlastne aké energie začínajú vám, milí vodnári, v týždni 43, čiže od 20.10. do 26.10. Ideme na to, kým vlastne vyberiem kartu, určite mi daj like. A určite ma teší, určite na neho čakám. Tak ako teraz ty čakáš na karty, tak ja čakám na like. Z každej karty, z každej farby potrebujem a z veľkej arkány jednu. Takže dokopy 5 kariet, vôbec to nenamiešavam. Proste čo príde ako prvé, keď prišla táto farba prvá, tak musím to zobrať, hej. Takže u teba je to dosť rýchle. Dúfam, že máme všetky. Áno, všetky. No. Vyberám vlastne ako prvú kartu z veľkej arkány, ktorá naznačuje, že proste daj sa do pohybu, hej. Možno, že máš niekde vo vnútri nejaký ten chaos, čo máš ako ísť doľava, doprava, kde máš ísť vlastne. Rozhyb sa, rozhodni sa a choď si svojou cestou. Milý vodnár, čo sa týka peňazí, alebo respektíve financií, kariéry, je to také, no, také nevieš sa rozhodnúť, hej. Možno, že chceš zmeniť miesto na firme, možno, že chceš úplne zmeniť firmu, nevieš sa rozhodnúť, čo teraz mám ostať a tak ďalej. To sú vlastne ako začínajúce sa energie. Neváhaj dlho, možno risk je zisk. Čo sa týka emócií, tam bude možno tichá domácnosť, dúfam, že to bude platiť iba v tomto týždni, že tichá domácnosť nezačína v 43. týždni a bude pokračovať až do nového roka. Nie, to v žiadnom prípade. Takže táto karta bude vlastne
hovorí na týždeň 43 a takto aj chceme maximálne týždeň a to je vlastne komplet všetko. Niečo ťa možno urazí, budeš taký urazený, urazená, ťa naštve ako partnerka, tam je aj smútok. Čo sa týka tvojich cieľov, ideš do toho, áno, s takou verou, s takým nasadením, to je fajn, lebo táto karta ti hovorí, konečne sa rozhýb a konečne sa aj rozhýbeš. No a čo sa týka nejakých komunikácie alebo nejakých konfliktov, vieš čo, hraj radšej mŕtvého chrobáka. Tvár sa, že nič nepočuješ, lebo občas akože vtedy vyhrá človek, keď neberie si energiu toho druhého, ktorý je nervózny, protivný, hnusný, škaredý, nepekný a možno aj smrdí. Takže chápeme sa, hej? Ale táto karta vlastne naozaj mi dosť hovorí o tom, že isté veci životné si na takej križovatke, takže konečne sa rozhodni a určite ideš do toho. Krásny týždeň. Už mám like, mimochodom. Takto nám prav. Čau, čau. Čaute, milé panny. Som zavodila o kábel, pretože mi ruky behajú kade tade. No, takže sú tu začínajúce sa energie v týždni 43, teda od 20 október do 26 október. No to bola fakt slovenčina. OK, tak znova. Od 20.10. do 26.10. No dobre, poďme na to. Potrebujem 5 kariet. Jednu z veľkej arkány a z každej farby jednu. Takže asi si trošku počkáš, ale kým čakáš, dáš mi like. Ja čakám na like a ty čakáš na aké ti začínajú energie a tak ďalej. No, máme poháre, máme palice, máme veľkú arkánu, máme meče. Čo ešte potrebujeme? Toto. A máme vlastne všetko. Dúfam, že ten like tam už svieti. No a vlastne začíname veľkou arkánou, rozbehni sa, chod do toho, rieš, neostávaj na mieste, si na križovatke, rozhodni sa, kde chceš ísť, doľava, doprava, rovno. Neviem, ako tá tvoja križovatka vyzerá, či je taječková, či je klasika. No, ale určite sa konečne rozhodni, čo sa týka financií. Tam je nejaký začiatok, možno nejaká malá odmena. Idú Vianoce, možno nejaká vianočná odmena ťa čaká. To som si istá. Čo sa týka možno začínaš nové výzvy, s nikým sa nehádať, kašľať na to. Takže začínajúce sa konflikty sa rozhodni zamiesť pod koberec tento týždeň. Čo sa týka tvojich cieľov alebo ambícií alebo nejakých tvojich vášní, ty si vlastne urobila komplet všetko, teraz je rád na iných. No a čo sa týka lásky, emócií, pocitov, tam je to vlastne horšie, no to si poďme trošku povedať. Pardon. No, milé panny, niekedy sú životné situácie, keď niečo ľutujeme, niečo vlastne rozmýšľame pesimisticky, niečo sme pokašľali v živote a teraz vlastne sme v stave, keď sme fakt naozaj buď v začínajúcich debkách, alebo proste je tam ľútosť, hej, ako
pozeráme na ten svet úplne pesimisticky, tak trošku sa vzchopiť. Čo bolo, si povedz. Čo je teraz, tak no, čo je to? Toto na... To sa mi ako... to je z obrusu. OK. No, tak toto ako... budeme sa tváriť, že sa nestalo, hej? Takže, milé panny, rozhýbať sa, neľutovať. Isté rozhodnutia sú už za vami, takže zmeniť sa to nedá. Netreba myslieť pozitívne. Práve, že pozitívne treba myslieť. Netreba myslieť pesimisticky. Sú isté situácie životné, keď nám hviezdy neprajú, ale potrebujeme aj také skúsenosti mať v živote. Takže žiaľ. OK, dúfam, že už mám like. S týmto nevyzerá až tak fajn, ale vieš to napraviť, hej? Záleží všetko len od teba. Či tým mostom prejdeš, alebo vlastne ostaneš tu a budeš len pozerať, že OK, čo som mohla urobiť inak, OK? No fajn. Tak, príjemný týždeň. No milí kozorožci, čaute. No, aké energie sa začínajú teda vám v týždni 43, teda od 20.10. do 26.10. No, tak sa sústreď. My pozrieme vlastne komplet všetko, potrebujeme 5 kariet. Z každej farby jednu plus jedna veľká arkána. Takže, kým čakáš, lajkuj toto video. Mám meče, mám poháre, meče už máme palice, poháre už sú, máme mince a ešte potrebujem z veľkej arkány. Ty máš vlastne čas olajkovať to video, keď si to ešte nestihla. Kde máme nejakú... A tu je to. Fajn, ideme na to. Takže, kozorožci, nebrať si vôbec nič z minulosti. Jedine tak ako ponaučenia. Začni v týždni 43 konečne na novo, hej, neotáčaj sa, never si nič ako žiadne ťažoby z minulých situácií, z minulých zážitkov a tak ďalej. Začínáš úplne na novo, čo je vlastne akože fajn. Začiatky sú síce ťažké všade a vždy, nevadí, ty to dáš. Čo sa týka financií, pokračuj ďalej, ako to vlastne robíš doteraz. Je to naozaj super, tvoja práca sa ti oplatí. Čo sa týka tvojich cieľov alebo nejakých ambícií, tak to vieš trošku poľaviť, pretože očividne ťa to zaťažuje. Budeš taká nostalgická alebo nostalgický tento týždeň. No ja neviem. Niečo si pripomenieš, čo sa stalo kedysi dávno. No a budeš na to spomínať. A daj mi vedieť určite, či to bude v dobrom alebo v zlom. Čo sa týka vlastne tejto karty, nejaká hádka sa strne, nejaký konflikt alebo taká komunikácia, nejaké slova sa povedia, čo vlastne ťa položí, áno. Položí sa to na lopatky, tak odporúčam drzých ľudí si nevšímať, hej, pretože ty svoju energiu nepotrebuješ dávať cudzím ľuďom. To je vlastne ako pre teba, ako kozorožca. Všetko, dúfam, že ten like mám, tak sa maj krásne. Čau, čau. No, milé váhy, poďme pozrieť aj vám, milé váhy. Váha znamenie bol aj môj otec
A nedávno mal narodky. Nepoviem deň, ale teraz som si trošku na ho pomyslela, takže milé váhy, poďme na vás teda, no. Aké energie začnú u vás v týždni 43, čiže od 20.10. do 26.10. Poďme na to. Potrebujem 5 kariet, jednu kartu z veľkej arkány, no a z každej farby jednu. Pokiaľ ešte nemám like, určite to teraz naprav. Teraz, keď vlastne budem hľadať karty, ktorá prvá príde, musím ale zobrať. Takže mám poháre, mám veľkú arkánu, mám meče, mám pentakle. A čo ešte potrebujem? Palice. Ja vôbec tie karty nevidím, mňa sa to tu všetko tak odráža. Ja len dúfam, že vy vidíte dobre tie karty, pretože mne sa tu tak všetko leskne odráža. Dúfam, že vám nie, inak budem musieť zobrať na budúce iné karty. No dobré, milé váhy. Aká začína energia v týždni 43? Opýtam sa, je niečo, čo by si mala ukončiť v živote, ako vidíš, že to nefunguje. Je niečo, čo by trebalo ukončiť. Pretože táto karta mi hovorí o tom, že istá situácia, ktorej sa nevieš vzdať, držíš sa jej silou, mocou, vlastne určite nepatrí a v týždni 43 sa začne všetko nabúrávať. Dávaj si pozor. Ono to je len v tvojom dobre. Pre tvoje dobro nesmieš to brať v negatívnom slova zmysle, hoci tá karta ako to takú situáciu som už niekoľkokrát v živote zažila. Je to absolútna bolesť, ale nakoniec človek príde na to, že OK, ja som tak vďačná za to, že sa to stalo, inak by som sa neposunula ďalej. Áno, takže rozmýšľaj, či by netrebalo ukončiť to ty ešte predtým, ako ti to univerzum násilím vezme. Áno? Tvoje ciele sú... nedokážeš sa pohnúť ďalej, pretože stále vlastne myslíš, čo sa kedysi stalo a tak ďalej, si v takej obrannej pozícii. Toto by trebalo takisto zmeniť, čo sa týka citov, vzťahov, tam to bude v poriadku, tam to bude dostaneš to, čo vlastne si už dala, áno. Dala si kopec lásky a ten kopec lásky sa k tebe vráti späť. Sú isté situácie, keď niekto príde za tebou a povie ti aspoň z tvojho pohľadu, že to bolo drzé, nechutné, protivné, ale neskôr vlastne takisto budeš za to vďačná, ako za túto kartu, tak aj za túto. Precitlivosť tiež nie je vhodná ako tento týždeň, no a to, že ti niekto niečo povie, nerada dávam nevyžiadané rady, ale možno, že v tvojom prípade, keď ti niekto dá nevyžiadanú radu, že to bude vlastne len pre tvoje dobro. Ber to proste tak. No. Čo sa týka financií, niečo sa tam rysuje. Buď v kariére, alebo v financiách, tam to bude akože skvelé. Môžeš sa tešiť, že príde niečo nové do tvojho života, buď práca, alebo odmena, to určite, tak ja želám, nech sa to teda splní. Určite mi napíš a určite nezabúdaj na like. Tak ja sa teda lúčim.
Čau, čau.